Nedeľné zamyslenie s Jozefom Kozákom. Zdravím Viktor, ako sa máte? Ahoj Samo, ako sa máš? Ema, ako? Dobré ráno, ako sa máte? Niečo vám to pripomína a neviete si spomenúť? Nebudem vás trápiť, spomínané otázky sú z jednej predvianočnej reklamy. S odkazom, uistite sa, že sa majú vaši blízki dobre. Spomínam to nie preto, že chcem urobiť niekomu reklamu, lež preto, že dnešnou nedeľou vchádzame do adventného obdobia. Do času prípravy na Vianoce. Pre kresťanov do obdobia radosného očakávania. A priznám sa, že si osobne neviem predstaviť radosné očakávanie bez osobného záujmu. Bez záujmu nielen od toho, koho na Vianoce očakávame, ale taktiež bez záujmu od tých, s ktorými ho čakáme. Bez osobného vloženia sa do života s inými a pre iných. Nemôžeme predsa o 4 týždne hovoriť o šťastných a pokojných dňoch, blízkosti a daru Vianoc, daru Boha, a k tomu pokoju a blízkosti neprispiejeme aj my sami. Myslím, že ak chceme skutočný advent, musím sa stať aktívnym. Na umy prichádzajú slová libanonského básnika Khalila Gibrana, ktorý v knihe Prorok proroková záhrada v stati o priateľstve píše: a pre priateľa ponechávajte to najlepšie, čo máte. Ak musí poznávať odliv vášho prúdu, dajte mu poznať tiež jeho príliv. Či je vašim priateľom preto, aby ste ho vyhľadávali len keď chcete ubíjať čas? Vyhľadávajte ho vždy preto, aby ste s ním čas prežili. Veď on má naplniť vašu potrebu a nie vašu prázdnotu. A priateľstvo nech osladzuje smiech a zdieľané radosti. Lebo srdce nachádza svoje ráno a osviežuje sa v rose maličkostí. A práve o to, myslím, nielen v advente ide. O tie ohromné maličkosti záujmu a pravdy. Nestačí totiž otvárať adventný kalendár, ostane totiž o pár dní prázdnym, ak s ním neotvoríme svoje srdce. Nestačí zapaľovať sviečky na adventnom venci, oni sú v skutočnosti obrazom či odrazom toho, ako postupne zapaľujeme seba. A nakoniec nestačí o pár dní zaplniť ruky darmi, ak s tými darmi nedáme seba. Vianoce aj priateľstvo sa vlastne nedajú prežívať o samote. Oni sa žijú vo vzťahoch, Boh v nich vstupuje do vzťahu. Ak teda dnes začíname advent, čas očakávania, azda by sme si mali v tomto období viac ako inokedy klásť otázku: kto čaká na mňa? Čo čaká odo mňa? Či koho mám naplniť ja svojou blízkosťou a záujmom, aby prežíval dar Vianoc Božej blízkosti cez moju blízkosť naozaj? A koho vlastne čakám ja? Počúvali ste 16. časť nášho podcastu s názvom 2.16. Prihovoril sa nám kňaz Jozef Kozák. Rádio Paráda.